Zdravím všetkých fanúšikov Litvinovskej verby. V piatok 17. února budeme bojovať aj za 16-ročnú nemocnú Barborku. Príďte na štadión Ivana Hlinky, kde nás čaká 5. ročník vlasatého zápasu a spoločne tak pomôžeme Barborke získať paroky spraviť vlasu. Darovať môžete aj svoje vlasy, viac sa dozviete na sociálnych sieťach. Ďakujem vám.